Vivi, ak chceš vysvetliť, čo je to manosféra? Ťažko sa vysvetľujú veci, ktoré sú úplne vymyslené. Je to niečo ako gender, proste vymyslený sociálny konštrukt, ale oni tvrdia, že to je nejaký priestor na internete, kde sa šíri nenávisť voči ženám v rôznej forme, obzvlášť vo forme videí a krátkych klipov. A ja som si všimol taký úkaz progresivistický, že oni zoberú niečo úplne normálne a dajú tomu nejaké meno s negatívnou konotáciou, aby to potom bolo ľahšie demonizovateľné v spoločnosti. Napríklad, že ľudia s tradičnými hodnotami sú fašisti, ľudia, ktorí majú nejaké hranice a nároky, sú narcisti, ľudia, čo hovoria svoje názory, sú extrémisti, ľudia, alebo muži, čo veria v mužské a ženské tradičné role, sú mizogíni. A manosféra, teda podľa mňa, je proste zoskupenie zdravých, normálnych, tradičných mužov, ktorí sa rozhodli svoje zdravé, normálne, tradičné názory hovoriť na internete. Ale počkať, nielen mužov, lebo údajne som aj ja jedna zo šíriteľiek manosféry.